Toto je môj barák. Tam mám apartmán v druhom poschodí. Tak, ukážem vám môj apartmán. To je moja obývačka. Jelánsky stôl, gauč. Mám balkoník. S umelým trávnikom na zemi. Takže takto. To je obývačka. To je chodbička. Bezpečnostné dvere. Tu je jedna izba. Ideme ďalej po chodbe. Čau. Tu je kúpeľňa, umývadlo, záchod, taká mini sprechádzovania. Svetielko, to zrkadlo je špinavé. Poďme ďalej. Pekné umelé obrazy. Tu je kuchyňa. Pekná. Pračka je tu, už není na balkóne, konečne. Všetko tu je, nič tu nechýba. Takže takto kuchyňa. Ideme ďalej. To je ďalšia izba. Taká dvojposteľ. To je druhý balkón. Zasklenený je. Tak, ideme ďalej. A to je moja izba. Ešte som sa nevybal, ja som to len zhodil všetko a išiel som von vám ukázať, jak to vyzerá v Zaragoze. Skriňa stavaná nejaká pekná. Moja posteľ. Výhľad. Zrkadlo. Ďalej, a teraz si všimni tú chodbu. Ten byt sa točí. Takže chodbička, tu je tá ďalšia izba. Ideme chodba. Otočím sa doľava. Chodba je tam, tu je kuchyňa. Idem rovno. Tu je tá chodba. Tu je záchod, kúpeľňa. Točím sa doľava zase a tu je východ vonku. Tu je tá izba a tu je obývačka. Apartmán, jak má byť. Hlavne na 3 týždne som tu úplne sám. Takže kto by chcel, môže prísť.